Monika je na krásnej dečke? Áno. No, krásna, že? Tebe sa to veľmi páči. Áno, áno. Taká krásna dečka. Že? Áno, áno, áno. Krásna modrá. Že? Áno. Áno, áno. No, áno. Krásne ty držíš lavičku, krásne. Aj bublinky robíš, áno. Áno, áno. No, krásna dečka, áno. Ty máš veľmi rada, že? Také všetko tu je také zaujímavé na nej. Áno, áno. Všetko je na nej zaujímavé. Áno, áno. Krásna, krásna. Rýchlo si ju obzerám. Už aj na lakťoch sa viem držať. Áno, áno. Ja sa tu dobre poobzerám. Áno, áno. Dobre sa tu ja poobzerám na týchto lakťoch. No. Áno, áno. Krásne sa tu ja poobzerám. No. Mne sa tu veľmi páči. Áno. Áno, áno. Že? Áno. Krásne. Krásne to tu je. Že? Krásna dečka, áno. Áno, áno, áno. No, obláčiky. Zvieratka. Že? Áno. Krásne. Krásne, krásne.